Čaute ľudia. Moje meno je TronerXLP a ja vás vítam u našeho druhého videa z minihier. Dnes v dieli by som si chcel zahrať minihru Skywars, čo je vzdušné vojny. A oni začali, tak neviem, lobby. No. Musím si počkať 15 sekúnd. Toto video vyjde v ten istý deň ako hento video, lebo dneska sa vyjde natočiť 2 videá, tak buďte šťastní. Šťastný život a šťastný človek je dobrý človek a dobrý život. No, popravde budú vychádzať aj také videá, že ja neviem, budú aj survivaly, to bude na budúce video, to viem určite. Počkajte, ale počkať, Wither. Máme Withera? Alebo? Pumpling. No nič, ja by som si chcel kúpiť vlka, no teda psa. To si určite kúpime. On tu môže mať zviera, ale ja ne. To čo je? To je aká diskriminácia, ty kokos. Dobre, za chvíľočku začínam. A ja sa vám ozvem, keď to úplne začne. Tak, začína to za 3 sekundy. Ježiš, tá hudba je hnusná, čo tu hrá. Dobre, skončil to. Máme mier. Pod mnou je čestka. Tak aj na hentu. Epic meal Dutch. On by chcel diamanty, že? Kamarát, nebudeš mať diamanty. Aj keď sme spolu, nebudeš mať. To budem mať ja prvý. Ako zadaril kamarát? Kamarát môj dziky. Kdo tu zabíja naše sliepky kurník? Ja nadávať nebudem. Vážne, že nebudem. Ne, nemôžeme to sfajliť hneď na začiatku, ne? Zabol. Výborne. Počkaj, kto vyhral? Kde sú? Tie diamanty. Mi nehovor, že on mi ich vykopal úplne všetky. Aha, dobre, ne. Tu sú ešte nejaké dva. Vykopeme my, dobre. Máme nejaké diamanty. Ale my musíme mať pohľad, komu sa to neukončí, lebo pre chvíľku som nahral jedno video, ale som mi hneď vymazalo, lebo som sa neustrihol čas. Pardon. Bolo toto isté, ale sfailil som to úplne, takže celkom dobre, lebo som to úplne celé sfailil. Padol som hneď na začiatku. Nebolo to moc dobre, kvalitné to nebolo, lebo sa mi to tam začalo lagovať, takže preto, no. To je všetko, čo môžem k tomu povedať. Ešte si takto vyrobím čapku. Obe tu nemáme, on má diamantové.